Dobrý deň, priatelia. Dovoľte, aby som vás privítal na priateľskom stretnutí k 15. výročiu Občianskej konzervatívnej strany. Je to už 15 rokov, čo sme sa rozhodli založiť novú politickú stranu, hoci nikto z nás nemal veľmi chuť zakladať nové politické strany, lebo zakladatelia UKS neboli žiadne nové tváre, ani si nejako nelibovali v tom, že treba zakladať nové politické strany, vtedy to ešte nebolo až tak rozšírené ako dnes. OKS vznikla z iniciatívy ľudí, ktorí mali politickú skúsenosť z demokratickej strany a mali politickú skúsenosť prakticky od novembra 89. OKS vznikla ako strana novembra 89 a nemuseli sme ju zakladať 17. novembra, aby sme nejakú symboliku založili, bolo to úplne prirodzené. Dvaja prví predsedovia Občianskej konzervatívnej strany, Peter Tatár a potom Peter Zajac, boli ľudia, ktorí v novembri 89 boli priamo v centre diania na čele VPN a som rád, že aj dnes sú tu s nami. Pred pár dňami mi to veľmi milým spôsobom pripomenula, a teraz vás to možno prekvapí, sociálna poisťovňa. Napísal nám pán Smorej, ktorý bol v prvom polroku 1990 zamestnaný vo verejnosti proti násiliu a v sociálnej poisťovni od neho žiadajú potvrdenie a dali mu informáciu, že OKS je nástupníckou organizáciou VPN. Samozrejme, z právneho hľadiska to tak nie je. Z hľadiska hodnôt som rád, že to aj sociálne poisťovni berú takto. Aby som teda dokončil, tak vybavil som to tak, že som sa obrátil na Petra Tatára, o ktorom viem, že nesie nielen historickú pamäť VPN, ale si pamätá aj tých ľudí a vydáva aj tie potvrdenia, tak som mu ten mail preposlal a Peter povedal, že samozrejme, že to vybaví. Takže chcel by som ho ako prvého z otcov zakladateľov a prvého predsedu OKS poprosiť o pár slov. Pán Svor je vybavený, potvrdenie dostal, všetko je v poriadku. A teda ďakujem za pozvanie, som rád, že sme tu spolu a keď sme robievali politiku, tak spolu, tak vždycky sme si mysleli, že dôležitejšie je to robiť pre niekoho druhého a nie pre nás samých. A ja verím, že však aj to nám zostalo nie len v tej politickej rovine, ale aj v tej osobnej a o to radšej som, že som tu medzi priateľmi. Ďakujem pekne. A chcel som o pár slov poprosiť Petra Zajaca, ktorý bol jedným z našich otcov zakladateľov a druhým z predsedov Občianskej konzervatívnej strany. Keď som sa pýtal po tých 15 rokoch, či to stalo za to založiť OKS, odpovedal som si, že napriek tomu, že celých tých 15 rokov bolo veľmi ťažkých, bolo veľmi ťažkých pre Slovensko, bolo veľmi ťažké pre politiku a bolo ešte ťažšie pre OKS, pretože s tým spôsobom robenia politiky, aký sme od začiatku robili, sa politika nerobí ľahko. Naopak sa politika robí ťažko, pretože je založená na nejakých princípoch. A dneska, keď sa hovorí o postfaktickej doby, tak princípy sú akoby dým vo vzduchu. A nie, že bola založená na princípoch, ale usilovali sme si sa tie princípy aj dôsledne dodržovať. To samozrejme viedlo k dvom veciam. Jedna veci, ktorá spočívala v tom, že sme sa vždy ocitali na okraji, pretože jednoducho robiť niečo ako principiálnu politiku sa pokladá
Čiže tá otázka je, či sa oplatilo, či malo zmysel robiť principiálnu politiku. Ja si odpovedám v tejto chvíli na to tak. Áno, malo zmysel robiť principiálnu politiku a má to zmysel aj dnes. Ďakujem otcom zakladateľom za ich príhovory a podľa programu pokračujeme 3 vetami Fedora Gála. Tá zmienka o Smorejovi bola výborná, pretože mne odpočítali z dôchodku čas, keď som pracoval zadarmo a bez zmluvy pre verejnosť proti násiliu. Tak sa obrátim na Petra Tatara. Ja som vás chcel vlastne iba vedieť, ale keď mi už predpísali 3 vety, tak jednu som už povedal. Existuje dvojaký potenciál. Potenciál poklesu a potenciál rastu. A tak tú prvú možnosť už OKS nemá. A tak držím palce, aby využila potenciál rastu. A môj osobný pocit, možno to je ilúzia, ale ja mám veľmi silne silno v sebe, je, že OKS je jediné zoskupenie, ktoré v sebe nesie kultúrny gén verejnosti proti násiliu a nech sa stane čokoľvek, on sa bude replikovať a zostane navždy. To je fajn. Držte sa. Teraz by som ako druhú rečničku poprosil Anu Piskáčkovú, ktorá je s nami celkom čerstvo, nie je členka OKS, alebo teda ešte nie, dúfam, že sa to časom zmení, ale je osoba, ktorá chodí na naše akcie, dokonca spolu s nami tie akcie organizuje a pre mňa je to taký pozitívny príklad, pretože veľmi často stále stretávame tie isté tváre už 15 alebo skoro 15 rokov, tak sa vždy poteším, keď sa objaví niekto nový. Takže poprosím o pár slov. Dámy a páni, milí priatelia, veľmi krátko, ale veľmi vďačne. Je mi cťou stretnúť sa s vami dnes pri tejto slavnostnej príležitosti. OKS vnímam ako pravdivého obhajcu slobody a demokracie v našej spoločnosti i vo svete. V dôležitých chvíľach vždy stála a dodnes pevne stojí na tej správnej strane. Je pre mňa zárukou pravdy, ale i múdrosti. Ja som zatiaľ len tak učňom tohto úsilia a verím, že v mene mnohých nás takýchto tu dnes stojím a ďakujem ich zakladateľom, predstaviteľom a prívržencom za odvahu a odhodlanie v zápase o slobodný a spravodlivý svet. Ďakujem a želám nám všetkým všetko dobré. Takže chce ešte niekto niečo povedať? Martin Ferianec. Nevedal som pôvodne som vôbec nechcel nič povedať. Mikrofón dolu. Ale keď on tak povedal, že nechcem niekto prihlásiť, tak ja som taký iniciatívny, že áno. A rozmýšľal som, čo pre mňa znamená OKS a spomenul som si na myšlienku, ktorá mi behala v hlavu, keď som si dával prihlášku ešte iba za sympatizanta. Pre mňa je OKS bol môjho života. Mám 30 rokov, 15 rokov som spätý z OKS ako sympatizant, ako člen. A pamätám si presne v strednej škole, na lavici som vypisoval prihlášku a sa ma pýtala aj triedna učiteľka, že čo tam píšem, že prečo nedávam pozor, že prihlášku do strany. A čo ty chceš byť v jakej strane, že OKS, však taká ani neexistuje. Mi bolo vtedy povedané. A ja som sa nedal, dostal som za to síce poznámku do triednej knihy, tú prihlášku som vypísal, druhý deň som ju odoslal a odvtedy som sa stretol s viacerými z vás už x krát a pamätám si na prvé
stretnutie, ktoré mi utkvelo v pamäti, keď som si povedal, že dobre som si vybral. Bolo to, myslím, 2000, neviem ktorý rok a mal to vystúpenie prezident Bush, vtedy prezident. A prišiel som do kancelárie a privítal ma Peter Tatar v svetri, v papučiach a hovorím, takto si predstavujem politika, žiadna rovnošata, proste politik má byť človek, politik má mať ľudský prístup a taká mi príde aj celá občianska konzervatívna strana. Nie je to o nejakom, aj keď nás tak titulujú a raz sa nás aj snažil, myslím, že premiér Fico dehonestovať tým, že sme intelektuáli, tak to bola ťažká urážka, myslím, že pre všetkých nás. Ale ja nás stále beriem za tých, ktorí sú ľudia s ľudskou tvárou, kdekoľvek sa stretneme, vždy sa vieme porozprávať, vždy máme rovnaký názor a keď už ma opúšťa myšlienka, že keď ma chytá myšlienka, kam ten svet speje, tak potom sa stretnem s niekým od vás a dojdem na to, že ten svet ešte nie je úplne zlý a mám tu ľudí, s ktorými sa viem stretnúť, s ktorými sa viem porozprávať, máme podobné názory a tie názory vieme prezentovať, presadzovať a som rád, že už 15 rokov ma v pozitívnom zmysle títo ľudia ovplyvňujú a dúfam, že ešte dlho budú.